detičky, vstávať, hore sa! Dobré ráno. Holly! O 7:00 odchádzame. Nemeškajte. Skús to. Asi pol míľa odtiaľto je rieka. Keď k nej prídeme, privedie nás až priamo k jaskyni. Hráte sa na lesných detektívov? Pokojne to mohol byť Yeti. Poďte. Tu je to. Sára a Beth pôjdu po mne. Sam zostane z Becky. Stačí, ak budeš opakovať po nej. Dobre. Holly, zodpovedne nejaké kúsky. Si v poriadku? Budeš schádzať bezpečne za mnou a ostatnými. Jasné? Nemala som ti to kedy povedať, ale je mi ľúto, že som sa po tej nehode nezdržala. Ved, že sme tu všetky pre teba, dobre?